Takže skúsime ešte raz. Vidíte teraz prázdnu čistú prezentáciu? Áno. Áno. Si vložím nejaký text. Moja prvá. A túto snímku, túto jednu môžem ďalej upravovať. Alebo tu niečo napíšem, alebo vložím obrázok. Práve tlačítko na túto čas snímok, nastavenie strany. Vidno, kde som? Áno. Vyberiem si farbu pozadia. Napríklad tá modrá. On sa pýta, či pre všetky strany, alebo pre túto len. Dám, že nie, to znamená, len túto jednu mi nastaví. Že mám zatiaľ len prezentáciu, kde je jedna snímka. Jeden slide. Tu na keď som šípkou na ľavej strane a dám si nová snímka, vydá novú. Tá každá nová je čistá, holá, prázdna, bez farby, bez textu. Čiže zrobil som si prezentáciu, ktorá má 6 snímkov, pričom len prvý niečo obsahuje. To je tento. Na ten druhý snímok si napíšem, že tam bude nejaké menu. Na ten ďalší snímok si napíšem, vy potom pochopíte prečo. First Sighet. Neviem, čo to znamená, ale mám to tu ako poznačené. A potom tu bude mať rande. To je ďalšia snímka, štvrtá. Na piatej snímke si pripravím disko. A ešte si tam dám nejaké nové snímky tam, lebo ich potrebujem. Za diskom bude Wedding Day. Neviem, či to píšem dobre po anglicky, ja som ešte nemal. Nevadí, opravte, keď niečo mám zlé. A posledná bude len taká slušnosť. Ďakujem za pozornosť. To sa obyčajne píše, pretože keď vám niekto venoval pozornosť, tak sa za to poďakujete. Keď sa pozriete, tak máme snímky, ktoré už si môžem o prezentácii uložiť súbor, uložiť ako, dám jej názov, ktorý má vysťahovať, čo to bude. Moja 001 ja si dám názov a dám si ho do adresára, kde mám súbory, ktoré logicky k tomu pasujú. Čiže ja som prvý informatika, sme v korone a toto je lekcia, myslím, 13. Moja prvá. Uložím. Zatiaľ som urobil takú krátku prezentáciu, ktorá má len, keď si spúšťa sa, prezentácia sa spúšťa tu na, alebo tu naťuknem do menu prezentácia, alebo dám skrátku F5. Teraz sa mi na celú obrazovku objaví prezentácia, ktorú som mal. Samozrejme od tej snímky, na ktorej som bol, to znamená, keď som bol na konci, tú osmičku môžete zmazať. Zmaže sa tak, že dáte práve tlačítko a zmazať snímku. Keď chcete ísť zo začiatku, tak idem na tú prvú modrú. Dobre, že som dal modrú, lebo vidno, že je modrá prvá. A stlačím si už tlačítkom F5. Ide medzerníkom. Moja prvá menu, Firsight, Rande, Disco, Midday. Ďakujem za pozornosť. Prišiel som prezentáciu, ktorá až toho tak veľa neobsahuje. Predsa je lepšie tam dať nejaké obrázky. Takže ja som si niečo pripravil, nejaké obrázky si tu povkladáme do mojej prvej. Čiže čo si tam dáme? First Sight. Tu je First Sight. Tu by som si chcel vložiť obrázok. Vložiť obrázok. Alebo ho mám niekde uložený. Ja ho mám v 13. Toto sa volá First Sight. Tak prvýkrát sme sa videli v škôlke. Tu by malo vložiť obrázok. Vy si ho môžete upravovať. To znamená, keď má tie rožky zelené, veľkosť umiestnenie si dáte, kde chcete. Dobre? Rande. Tu si dám tiež vložiť obrázok. Vložiť obrázok zo súboru. Rande. Tak prvé naše rande bolo tá
takéto. Znova môžete upravať, už sa s tým nebudem držiavať. Mám znova tým istým systémom vložiť obrázok. Tak tam bude diskotéka. Všetky nejaký čas asi prešiel, podľa obrázku budete vidieť. A potom si dáme wedding day. Čiže aj tu by som si chcel dať vložiť obrázok, ktorý mám pripravený, ktorý by tam pasoval. Mám wedding day, niečo tu je. Vidno? No a zatiaľ mám prezentáciu, ktorá vyzerá, ukážem ako, idem na tú modrú snímku, aj tu by som mal dať nejaký obrázok. Tu by som mal tiež dať nejaký obrázok. Tu by som si mohol dať nejaké pozadie. Takže ukážeme sa, ako sa dáva pozadie. Som na prvej snímke, práve tlačítko, snímok a tu, ako je nastavenie strany, nepôjdem na pozadie, ale tu by som mal, ešte raz ukážem to menu, práve tlačítko, snímok, návrh, vzhľad snímky. Tu sa dá meniť vzhľad, a to je na tej pravej časti, ale ešte som sú niečo iné. Práve tlačítko, snímok, nastaviť obrázok pozadia pre snímku. Toto som hľadal. Čiže budem dávať takéto pozadie, som si pripravil a ja poviem, že bude na všetky dáme. Čiže celá prezentácia bude mať takýto ráz. Vidí každý teraz na ľavej strane vidno. Pozadí každého snímka je takýto obrázok. Tu si dám ešte vložiť obrázok. A to je vložiť obrázok. No, tu si môžeme dať. Nie, máme si obrúčky veľké. Tak to je až veľmi veľké. A už mám prezentáciu. Dám si uložiť. Nezabudete stále ukladať. F5, keď si spustím, tu je prvá snímka, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma. Koniec. Už sa to trošku na tú prezentáciu podobá. Čo by som vám chcel naučiť, je vytvorenie menu. Čiže tento objekt je, keď si ho máte označený, to bude menu. A ja poviem, že toto menu by bolo niečo, čo nás presunie ďalej. Čiže toto bude ísť na First Sigurd. Keď sa na to pozriete, toto tu je objekt, ktorý má nejaké vlastnosti a ja by som chcel, aby tie vlastnosti boli nasledovné. Keď sú zelené rozšteky, môžete ten objekt editovať, upravovať. Čiže ja poviem, že bude takýto úzky, aj šírku si upravím a umiestnený bude v prostriedku. To je teraz jeden objekt. A keď si dám, keď som na ňom, takýto kurzor, keď mám tvár, práve tlačítko, poviem, že bude nejaká interakcia. Interakcia znamená, že keď na ňo ťuknem, skočím na snímku, na stranu alebo snímku, číslo, na first side na trojke, čiže mal by som tu naťuknúť trojka, OK. Takisto, ak som mal tento, môžem si ho skopírovať, položiť, ale tento sa bude volať nie first sight, tento sa bude volať rande a jeho vlastnosťou bude, keď som na ňom, interakcia, pôjdem na snímok číslo 4 je tu na rande, na 4. Hej. Zase si označím Ctrl-C, Ctrl-V, mám ho zduplovaný a tento sa bude volať disco. Samozrejme, keď sa bude volať disco, aj jeho interakcia, to znamená toto tu na interakcia,
bude, že pôjde na snímku číslo 5, že nalistujem si číslo 5, snímka 5. OK. Potom si ešte máme tam wedding day, to by som si tiež mal skopírovať, Ctrl-C, Ctrl-V, poslednú. A jeho interakcia, čiže keď na ňo ťuknem, by som mal ísť na snímku číslo 6. OK. Ja si môžem vložiť aj obrázok ďalší. Ja si to dám napríklad na tú tretiu snímku. Si dám vložiť obrázok a tu si beriem takýto, ja ho nazviem Hopla. To bude malý obrázok, dám si ho niekde doprava, dolu. A ten Hopla, môžete si ho aj trošku menší. Menší. A ten Hopla bude mať tiež interakciu. Pravé tlačítko, interakcia a pôjde na snímok číslo 2. To je to menu. Čiže tento, keď mám, môžem si dať Ctrl-C a podávať ho na ďalší snímok. Ctrl-V, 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 ešte na ten posledný tam machnem. Ctrl-V a dám si to uložiť. Teraz mám prezentáciu, ktorá už nie je taká plochá, jednoduchá, že idem s ním, idem 2, 3, 4, 5, 6 ďalej. Ale keď si ju spustíme v 5-kou, OK, moja prvá, a tu mám, pôjdem na first sight a môžem sa vrátiť na druhú. Môžem ísť na rande, môžem sa vrátiť. Môžem ísť na disco, môžem sa vrátiť. Všimli ste si, ja z toho menu sa môžem posunúť, kde chcem. Keby som bol na hociktorom z nich a nedám si ten odkaz tu dolu na to menu, ale len medzerník, tak sa posúvam až do konca. Pán Čiteľ? Áno. Nedá sa nejaký obrázok vložiť naraz na všetky snímky? Ja som to nakopíroval. To je otázka, či to váš na pozadie, lebo to pozadie sa dá dať na všetky snímky. Nevidím dôvod, že by som dával obrázok na pozadie, pokiaľ to nie je pozadie. Teda dávať pozadie na každú snímku. Ale urobíš to jednoducho vkladaním. Dá sa vkladať aj klasicky, ako som vás učil, Ctrl-C, Ctrl-V. Ja som teraz ukázal vkladanie zo súboru, ktorý tam je. To je akože prvé, čo som vás naučil a na ďalšej hodine budeme brať trošičku prechody, časovanie a tie ďalšie nastavenia. Na prvú úvodnú časť by to myslím, že stačilo. Čiže toto tu